Mám úplne obyčajné ženské telo. S bruchom, s ovisnutým poprsím, s veľkými rukami a vážim momentálne 80 kg, ale uvidela som tieto šaty na modelke a veľmi sa mi páčili, takže ich poďme spolu vyskúšať. Mám na ne veľké nádeje, aj keď sú tuto hore priesvidné. A to je taký výstup z komfortnej zóny pre mňa. Už som si ich kúpila, takže poďme rovno na to. Wow, ten vršok sa mi veľmi páči. Ja som to zabudla zapnúť. Ja to asi nezapnem. Zapla som to. Wow. Som si zabudla dať dole top. Ja som si zabudla dať dole top. Ten, čo som mala predtým. Poďme to dať dole. Wow. Toto sa mi veľmi páči, ako je to vyšité. Ja som si mohla dať preč čierne nohavičky. Ja som zabudla, že budem skúšať biele šaty. Teraz je to už lepšie. Na leto. Takto si pôjdem proste na leto pri mori niekde na budúci rok, alebo tento rok. Chápeme sa? Toto sa mi veľmi páči.